Čiapočka, ale volali ju aj Karkulka. A to asi preto, lebo vedela karate. Raz šla navštíviť svoju chorú, starú mamu. Cesta viedla cez hlboký les. Ale červená čiapočka vôbec sa nebála. Ako tak šla, prekladala si plný košík z ruky do ruky. A ako si tak ide, stretol ju vlk. Hneď sa mu zbehli slinky. Ale červená čiapočka ho sa nebála. A hneď si ho voľnou rukou prehodila cez hlavu ako pierko. Ale čo to? Odrazu priletí niečo čudesné. Diablo. Hej, diablo. Ty kokso! Karkulka, čo sa hneď plášíš? Sa plášíš hneď, sa nepláš! Ty kokso! Moja krása sa práve strašne otriasla. Karkulka, čo to máš v tom maličkom košičku? Ak sa smiem spýtať. Vitamínky, vodko, vitamínky! Aké? Makvu, cviklu, paradajky a červenú papriku. Všetko za neuveriteľné zľady, volčík môj. Karkulka, ty nesieš všetko na písmeno, samú červenú zeleninu. To preto, aby jej čím skôr očervenili líčka. Mojej chudiakej starej mame. Hovorí, že tvoja babka je marot. Áno, je chorá a bledá ako stena. Aj slabá. Veru, aj slabá ako mužka. Karkulka moja, vieš, kde tá bledá tvár, teda bledá starka býva? Na konci tmavého, hladného a hlbokého lesíčka. Odpovie červená čiapočka a hneď sa aj opýta. Hej! Kamže, volčík, tak odrazu uháňaš? Tak, no, ja idem pozrieť tiež na výpredaje. Idem pozrieť, či nemajú niečo nového na ČM. ČM? Čudovala sa červená čiapočka a veľmi tuho premýšľala, ako tam tak stála a rozmýšľala, až sa jej hlava z toho zatočila. Priletel k nej ale ako z jasného neba ďateľ. Karkulka, čo toľko premýšľaš? Čo, nerozumieš? Až tu brďo. Byť sa, to hej. To je jasné. Ale uvažujem, premýšľam, myslím. Ty nechápeš. Ty nevieš, čo je ČM? Veď to je skrátka pre čerstvé mäso. Predsa čerstvé mäso. Rýchlo utekajme k babke, či ten vlčisko nespáchal nejakú neplechu. No Karkulka mu na to hovorí. Len spokojne, priateľu môj. Ja už i viem prečo. Vlk dobehol k babke s vyplazeným jazykom ako najdlhšie mrkvisko a cez zatvorené okno vraví. Babka, ČM, zalákaje tedy. Kúpi si nejakú
nekúpiš. Tak kúpiš, či nekúpiš? Ticho, hrobové ticho, len sem tam počuť zvuk kielok a vtáčikov. Čmirik, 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 čmirik. Babka, ČM za lákavé ceny. Ja by som hneď dvere otvoril, pochutnal si, ale neviem ako. No opäť nič. A tak vlk kričal a kričal a ponúkal. No dvere sa vôbec neotvárali. Keďže babka sa už bola stará a mala slabý sluch, tak nošila ušný strojček. To je vraj taká teraz móda či nevyhnutnosť. No keďže si ho starka omylom pomýlila so slúchadlami od Karkulkinho MP3 prehrávača, jasná vec, že počula dačo iné. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Ale v tom dorazili obe červené čiapočky, Karkulka a Jakeľ. Vlk zbledol ako stena a odpadol. Keď sa Vlčko rozpovedal, čo sa to vlastne stalo, rozhliadol sa dookola, no miesto, kde sa ocitol, vôbec nepoznal. A čo naše červené čiapočky a bledá, hluchá stará mama? Tie sa veľmi a veľmi tešili, že prepíkaného Vlčka prekabátili a pri tejto príležitosti usporiadali slávnosť, kde prizvali všetkých rozprávkových kamarátov. Všetkých rozprávkových kamarátov. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Týmto vás, milí rozprávkoví kamaráti, pozývam na našu tanečnú party. Čo? Zároveň vás chcem upozorniť na nášho špeciálneho hostia, ktorý nám toto ukáže a naučí nás zo svojho hip-hopového remesla. Tak nech sa páči. Čo?